Prvá technika 4, 7, 8, uvoľňujúci dých. Začneme o chvíľu. Nadýchuj sa nosom po dobu 4 sekúnd. Zadrž dých na 7 sekúnd. Pomaly a úplne vydychuj ústami po dobu 8 sekúnd. Začneme nádychom o 3, 2, 1. Nádych. Zadrž dých. Vydýchni. Výborne. Túto techniku môžeš použiť kedykoľvek v priebehu dňa na upokojenie nervového systému. Ulož si ju, alebo pošli niekomu, o kom vieš, že mu pomôže. Ak sa ti páči tento príspevok, poteší ťa aj ďalší, ktorý je už pripravený. Preto nezabudni dať like a odber. Som Hermes. Sleduj ma.